Čo majú? Jablko. O, pečenky. Pečenky. Tarará! Pečenka. Pečenky, pozri, ja som ti hovoril. Dneska to vyzerá na súboj pečienok. Hodil si cesnak. A to nebudú lomšak. Zrýchlite to tempo. Viac tam je cibule ako pečienka. Psíček, mačička, peču tortu. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.